Asi chodím fakt často na tie nivy. To, čo ste pozerali minulé video, trvalo mi to, že 4 hodiny a pritom to malo, že 3 minúty. Teraz som tu tak medzi budovami. To sa mi to tu páči. Takáto prechádzka, síce je zima, ale čo už. Jen to je dosť pekný výhľad za mnou. Takto. To by mohla byť dobrá fotka. Tuto vyzerá byť ešte ľad, že sa niekde šmyknem, lebo začal by som rovnako rok ako minulý rok. To by som moc nechcel. Pozrite si fotku. Takže to bol môj začiatok roka minulý rok. Tak ako každý rok, na nový rok ma čakajú zase národky. Každého, no ale mňa to čaká hneď, že druhý deň na nový rok. Za chvíľku už som vo veji. Let's go. Neviem, koľko minút bude mať tento vlog, ale tak pohoda. Trošku sa prejdem, porozprávam. Včera som išiel v električke. Wow. Normálne som bol v úžase, že ešte existujú dobrí mladí ľudia. Že normálne som sedel, že v štvorke, v električke nevine, ale v štvorke ako tých sedadlách. Aj toto je pekný výhľad. A normálne sa mi tam ospravedlňovali mladí. Mohli mať tak 17, keďže hovorili o tom, ako budú oslavovať 18. Normálne sa mi ospravedlňovali, že hada ma nerušia a takto. Ja, že úplne, že pohode, však prečo by ma mali rušiť. Rozprávali tam, ako by si chceli kúpiť stejkovú hru. A nemyslím steak ako mäso, ale steak ako youtubera. A že by si to na 18-ke zahrali, že oslave 18-ky, hej. Na tom som vedel, že jo, tak títo sledujú YouTube. Proste hovorili si tam medzi sebou ako kamoši, že keď bude zle, tak ozví sa, že jeden z nás odpíše. Ale akože medzi sebou, hej, to som ešte sa s nimi nebavil. Ale proste, ja viem, že sa nepatrí počúvať cudzie rozhovory, ale sedeli, že oproti mne v podstate. Tu je jedna štvorka a vedľa je proste ďalšia štvorka, takže keď sedeli v tej ďalšej štvorke, tak jasne, že to počuješ. Ale najväčšia halus je to, že keď si pozriem staré vlogy a je tam niečo rozostávané, tak je to, že wow, toto už je dostávané. Tie staršie vlogy sú pre mňa extrémna spomienka. Táto budova v minulých vlogoch, však to ešte nebolo dostávané. To je úplne, že extrém. Tak dobre sa mi drží táto malinká kamerka. Len rozprávam a ide to samé. To je úžas. Si pamätám, keď ešte nedávno tu bola, že diera. Je to sranda. Ako panda. Panda. Môžete ohodnotiť, čo by som mohol zlepšiť v tých vlogoch a takto. Chodíte sa aj na Discord. Bolo by to fajn, lebo mohli by sme po večeroch nejako kecať alebo takto. Nikdy nebuďte sami. Poďme sa znova spojiť. Chodíte na Discord a niekedy sa k vám kľudne joinem. Let's go. Trošku z iného pohľadu vám dodám, nebudem furt sa natočiť. Ale musím to dať aj takto do dola. Aby bolo vidieť aj trošku z nižšej perspektívy. Že zhrnutie? Napíšte mi do komentu, čo by som mohol na tých vlogoch zlepšiť. Myslím si, že ten obraz je úplne úžasný, mne sa to tak super edituje. Keby to netrvalo tie 4 hodiny, tie 3 minúty, čo som robil minulé video, tak by to bol úplne úžas. Ale editoval som to preto tak dlho, že to bolo 4K, no. Joinite Discord. Môžeme tam, aj keď už nehrám hry, tak môžeme niekedy dať to CS-ko možno, alebo niečo. Normálne som sa prešiel do VI a neuveríte, čo som našiel. Normálne, že Medmong za desku. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video a majte sa zatiaľ. Vidíme sa pri ďalšom a môžete hodiť kľudne komentár, like, všetko ma poteší a čaute. A ešte som vám chcel zaželať šťastný nový rok a chlpaté opice.